Vítejte v Sales Hero podcastu, kde měníme pohled na prodej. Přidejte se k nám na zajímavé rozhovory, nové poznatky a inspiraci pro váš biznis. Moderují Alexandr Rajman a Fares Měchura ze Sales Hero, prvního českého sales podcastu plného užitečných rad a zkušeností. Více informací najdete na www.saleshero.cz. Připravte se odhalit svůj prodejní potenciál a pusťte se do toho. Dnes jsme si do studia pozvali Juraje Harkabuzika, CEO call centra MediaCall, který se zabývá akvizicí klientů, zákaznickým servisem, marketingovými průzkumy a poskytováním kvalifikovaných leadů pro firmy. Zeptáme se ho, proč by firmy měly zvážit službu call centra, jaká je optimální časování na outsourcing, generování leadů a kdy je lepší budovat interní outbound sales team. Také se podíváme na KPIs, které by firmy měly sledovat, aby měly úspěšné partnerství s call centrem. Juraj, ahoj, vítej. Ahojte. Ahoj, Juraj. Jaká byla cesta z Brna? Ako ja vravím, klasika u mňa. Úplne v pohode. Úplně v pohodě. Hele, když jsem si dělal tady tu přípravu, kromě toho, že máš krásnou rodinku, jsi vášnivý taky běžec a hiker. Jo, Koruny Oravy si dal. A taky fandíš Manchester United. Jak tady ty všechny věci jako sklubuješ jako v životě? A kromě toho, že jsi CEO firmy MediaCall. Veľmi ťažko. Na ten šport mám veľmi málo času, pretože mám tú rodinu. Takže keď si chcem ísť napríklad zabehať a ja mám veľmi rád ultrabehy, čiže okolo 100 kilometrov, a tak chodím behať ráno, v noci, po tme, alebo večer, keď už deti spia. Takže cez deň rodina a práca a po zotmení alebo pred úsvitom mám priestor sám na seba. A čo sa týka Manchester United, tam teraz sa fandí veľmi ťažko, takže toto zatiaľ netreba ani pozerať. Práve ja jako arsenalista, tak trošku si môžu ako pošťurnúť tady. Já fandím dobrýmu fotbalu, já nemám jeden klub a běhám rád 10 toho, co ty. Časný človek. Ale mimochodem dal 100 kiláků pod 15 hodin. 14 hodin si dal. Po 14. Jo, pod 14. To je science fiction pro mě naprosto. Respekt, velký respekt. Klobouk dolů, respekt. Ale dnes jako se budeme bavit právě o tomu, jestli firmy si potřebují najmout call center, kterým bude generovat B2B leady. Ale řekni nám jako tady tu tvoji cestu. Jak jsi se dostal jako k MediaCallu? Ja v MediaCalle pôsobím ako jednateľ už 8 rokov, takže pricestoval som pred 8 rokmi do Českej republiky, vtedy sa mi narodilo aj prvé dieťa, takže všetky zmeny v jeden mesiac a dostal som pracovnú ponuku od známeho, že či nechcem si vyskúšať viesť firmu a call centrum konkrétne. Nikdy som nechcel pracovať v call centre, ale nakoniec som tu zaparkoval, som tu 8 rok, takže znamená, že mi to dáva zmysel, tá práca ma naplňa, kolegovia takisto. Predtým som pôsobil na Slovensku v 2 bankách na oddelení direct marketingu. Našim cieľom bolo predávať klientom bez toho, aby museli navštíviť obchodné miesto. Takže takisto to bolo určitá forma predaja online. Tiež sme spolupracovali aj s externými call centrami. A takže v tomto móde predajnom, call centrovom a v tejto téme sa pohybujem už v zásade 16 rokov. Když většina lidí slyší call centrum, tak se jim ježí vlasy a cold calling, to je úplně to jim běhá mráz po zádech. Cože jsi to tak oblíbil a zejména za 8 let, když jsi říkal, nebudu pracovat v call centru? Je tam veľké pole pôsobnosti sa realizovať na tej jednej strane, takže zároveň som objavil zaujímavých kolegov, s ktorými sa akoby veľmi dobre spolupracuje a naozaj sú to takí dríči, takí makači. A na druhej strane chytím ťa za slovíčko alebo za tú tému. Veľa ľudí nadáva na to call centrum, že v zásade je to také, že nás to otravuje alebo niečo podobné. GDPR v roku 2017 vlastne spôsobila to, že týchto nerelevantných hovorov naozaj ubudlo. Garážové nerelevantné call centrá vlastne popadali a už na tom trhu moc nie sú. A keď sa naozaj človek zamyslí a nerozmýšľa nad tým iba historicky a pocitovo, ale keď sa naozaj zamyslí, koľko nerelevantných kontaktov obdrží za 1 rok alebo za posledný mesiac, tak ja osobne sám si nespomínam na žiaden nerelevantný kontakt v priebehu minulého ani tohto roku. Hej, zavolá mi banka, zavolá mi poisťovňa, kde som klientom, zavolá mi poprípade telefónny operátor. Bavíme sa o jednotkách kusov za rok
A to je v zásade všetko. To sú proste minúty, kedy komunikujem s tou bankou alebo s tou inštitúciou. Takže ja si myslím, že veľakrát je to už taký iba historický pocit, že to call centrum je niečo zlé, ale v skutočnosti už tie call centra neotravujú, tie spoločnosti sa snažia oslovovať tých klientov s relevantnou vecou. Takže nie je to už iba také kobercové nálety a cold calling ako taký už na fyzickú osobu je v zásade zakázaný GDPR. Hej. Cold calling sa dá už používať iba pri firemnom volaní, hej, keď riešime obchod, ale to si myslím, že to je úplne iná téma. Tam mám na to úplne iný argument. OK, ale práve ako spousta jako lidí mají takový milné názory vůči call centrum. Řekni mi, jaké jsou jako nejčastější jako z tvých zkušeností. Na to call centrum, to je negatívne. No tak podľa mňa v zásade to, že vy ma iba otravujete, voláte mi s niečím, niečo do mňa chcete, niečo mi chcete predať a podobne. Samozrejme, nie každý produkt je pre každého, ale na to, aby sme našli tých správnych ľudí, pre ktorých ten produkt je, jednak môže sa spraviť lepšia selekcia dát, samozrejme, ale na to, aby sme našli tých správnych klientov, je potrebné im zavolať. Hej. Samozrejme, nič nás to nestojí. Ak mi niekto zavolá z call centra, ja som troška už akože požehnaný tou mojou pracovnou skúsenosťou, ale mne keď niekto zavolá, tak mu slušne poviem, že nemám záujem. On mi popraje pekný deň, ukončí hovor a vôbec to nemusí byť negatívna skúsenosť. Ja osobne som na to minul pár sekúnd môjho času a nevidím dôvod, prečo vzbudzovať akoby takú negatívnu energiu okolo toho. A firmy mají taky jako milné představy o tom, proč si máme najmout call centra. Jaký sú tady ty milné predstavy? Firmy majú možno zlé skúsenosti osobné s najímaním call centra alebo počuli od niekoho iného a že mal zlú skúsenosť a podobne. Dokonca sa stretávam ešte aj s príkladom, poviem na príklade, môj kamarát je obchodník v jednej spoločnosti a jeho otravuje, keď mu niekto volá s nejakou obchodnou ponukou. Ja sa ho pýtam, a ty to robíš ako? Keď získavaš nový biznis? No, navolám si nejaké kontakty. Takže to je presne ten problém toho. Keď to ide smerom ku mne, je to problém. Keď to robím ja za účelom toho, aby som generoval nejaký zisk, tak je to v poriadku. Takže ja si myslím, nejak inak sa ten obchod robiť nedá. Nie je možné, aby som išiel klopať na dvere a osobne sa stretával s ľuďmi. A žijeme v efektívnej dobe a historicky sa ten obchod už takto robil, že ten prvý kontakt musí prísť cez ten telefon. Jo. A právě jako je to zajímavé, jako to, co říkáš, Juraj, protože i my, když se bavíme třeba s našimi klientmi, tak když mi říkáme jako hele, takže udělejte si vlastně databázi, třeba vyhledejte si pár kontaktů a zavolejte jim. Ale co když mi pošlo do háje, co když, jo, takže nechtí to dělat. A tak říkám jako, a jakým způsobem pak jim prodáte, jo, nebo nabídnete, nebo ukážete, že existujete vůbec. A oni, no tak zkusíme jako skrz marketing. A já říkám, ale na to máte peníze, jako rozjížděte jako velký marketing? No na to nemáme. Takže ono jako tady ty představy, které mají lidi i vůči jako i call centrum, obávají se možná, že díky tomu, jako, že někdo z call centra bude jako volat, tak ta značka se nějak jako, řekneme, poruší. Jo. Je to jedna z obáv, ale dá sa veľmi jednoducho vyriešiť. Výhoda toho, keď tú službu outsourcujete von do relevantného call centra je, že to call centrum volá v nejakom systéme. Čiže každý ten hovor je nahrávaný a my ešte keď štartujeme spoluprácu s našimi, nazvime to potenciálnymi partnermi, pretože my každú spoluprácu štartujeme na tzv. Pilotnej vzorke, čiže vyselektujeme s tým našim partnerom cieľovú skupinu, dajme tomu 1000 kontaktov, 1000 firiem, na ktoré chce zacieliť, vytvoríme spoločný call script a začneme volať. A ten partner má možnosť hneď po prvom dni alebo po pár hodinách si tie hovory vypočuť. Takže zobere prvú sadu 10-15 hovorov, vypočuje si to a skontroluje si to, že či reprezentatívnosť tej jeho značky je v poriadku alebo nie, či môže si rovno skontrolovať vlastne aj tú reakciu tých potenciálnych klientov, tomu, komu voláme a podľa toho sa rozhodnúť, či upraví call script, či vymení agenta, či ho doškolí a tak ďalej a tak ďalej. A potom, keď sa to vyladí, tak sa pokračuje ďalej. A zase tam môže prísť k nejakej kontrole. Čiže nie je to o tom, že objednáte si nejakú službu, niekto preletí 1000 dát, spálí ich a pošle vám faktúru. Hej, aj s lídmi, dajme tomu. Je to o tom postupnom rozvolávaní. Čiže naozaj si tá rýchlosť je akoby dôležitá
aby sa to akoby nespálilo, hej. Tá kvalita musí tam byť od toho začiatku. Takisto, ako keby ste si to vytvárali interne, tak nedáte niekomu 1000-kusovú databázu novému zamestnancovi, nezavrete ho a poviete mu, dobre, príď o 2 týždňa, ukáž mi výsledok. Hej. Takisto tam treba deň po dni, hodinu po hodine sledovať toho agenta, ten tým, ktorý to robí, ako to robí. Jsem podnikatel, chci prodat jiným B2B firmám svoji B2B službu. V čem se liší cold calling směrem do firem? Od čoho? Od toho B2C, co si tam říkal, za ty banky, pojišťovny a tak dále, který se ozývají klientům svým. Pri tom navolávaní B2Bčka máte väčšinou na druhej strane, nazvíme to možno rovnocenného partnera, tiež je obchodník. Hej, čiže možno ťažší chlebíček na jednej strane, keď to budú takí tí negatívni, ktorí neradi príjmajú tie hovory, ale radi telefonujú. Ale na druhej strane sa môžete stretnúť práve aj s tým pochopením. Hej, že ten človek vie, áno, a ja takto zháňam biznis, tak aj ja viem prijať ten hovor s nejakou kultúrou a pobaviť sa s vami o tom. Takže podľa mňa stretávate sa ale s nejakými ľuďmi, ktorí sú v nejakom ako keby ušom rozsahu, že viete, akoby, čo tam môžete očakávať. Keď idete do toho B2Cčka, tak je to naozaj veľmi veľká variácia. Od mladých ľudí, cez produktívnych, po seniorov, zase závisí aj od toho produktu. Takže ja si osobne myslím, že menšie prekvapenie na tom B2Bčku, ako pri tom B2C, kde musíte akože o hodně viacej kreovať. Ty jsi tam mi říkal, že vyvíjíte ty skripta. Co se ti osvědčilo při vyvíjení skripta pro to navolávání do B2B? Ten call script je špecifický od každej tej firmy, od každého toho produktu. Není jeden univerzálny call script, ktorý sa dá použiť, takže my vždy pri tvorbe toho call scriptu hlavne spolupracujeme s tým našim partnerom. V prvom kroku mu povieme vždy: skúste napísať, ako keby ste telefonovali s niekým. Hej. Buď si s niekým zavolajte, alebo si proste ten hovor predstavte a skúste ten hovor dať na papier. My sa potom na neho pozrieme, dáme ho do nejakej formy, aby sme to vedeli predať ďalej tým agentom a dáme tam možno nejaké naše tipy do toho. U nás najväčší odborníci na to sú samozrejme supervízori a projektoví manažeri, ktorí tie projekty riadia, nie ja. Čiže ja sa snažím, aby tí ľudia podo mňou boli v tomto šikovnejší ako ja. Takže my do toho potom môžeme zapojiť rôzne know-how o tom, kedy volať, ako reagovať na jednotlivé typy tých ľudí a v zásade všetko to vzíde z tých prvých hovorov. Čiže my sa pozrieme na to, aké sú reakcie a snažíme sa to potom upravovať. A když jako přijde vám firma, na jaký indikátory koukáte, že je to jako pro vás jako dobrý klient? No keď príde firma sama, tak to je to prvé pozitívum, že niečo chcú. Takže predpokladám, že ten záujem bude aj z ich strany. Potom aj my si sami navolávame alebo skúšame navolávať ten cold calling. Takže tam hľadáme tie firmy, ktoré by mali potenciálny záujem o to a tam ich musíme viacej presviečať o tej našej službe. Keď príde niekto sám, tak ja predpokladám, že už má s tým skúsenosť vo väčšine prípadov, takže to skúša ďalej, pozná, čo to obnáša, čiže tie jeho očakávania s tou realitou sa akože dosť vyrovnajú, ale závisí, aký je to typ toho klienta, človeka. Ako myslím si, že ho viem na začiatku dosť rýchlo odhadnúť, že či tá spolupráca bude, či má nejaký potenciál alebo nemá. A záleží to i na produktu, jako co tá firma jako nabízí? Určite áno, určite áno. Keď si vezmeme, máme skúsenosť, fakt to je plejada. Akože zľava, keď pôjdem marketingové agentúry, veľmi ťažko sa napríklad ponúkajú obchodné stretnutia s niekým z marketingovej agentúry, pretože tých marketingových agentúr je strašne veľa a kto v dnešnej dobe chce riešiť marketing, tak má strašne veľký výber a už mal možnosť to x-krát riešiť. Keď príde nejaká nová, špecifická služba, zaujímavá, so zaujímavým produktom, tak tvorba tých lídov pre takéhoto klienta je o mnoho jednoduchšia. Hej, naša skúsenosť je, že keď by som zobral tú pilotnú vzorku 1000 kusov, tak pri tých najťažších, napríklad to môže byť kľudne príklad marketingovej agentúry, vytvoríme 30 lídov z 1000 kusovej databázy a potom sme mali jeden produkt, kde sme ich vytvorili 250. Mhm. To som neveril tomu ani ja, pravdu povediac, ale dobre zacielená cieľová skupina, dobrý call script a dobrý produkt. Hej. Tieto tri veci, keď sa dobre trafia, tak v zásade potom ten úspech je a tí ľudia majú minimálne záujem o tej informácie, o stretnutie sa s tým obchodným zástupcom a pokračovaní v tej téme.
A co třeba jako nějaký SaaS produkt, který má jako delší jako obchodní cyklus, řekneme 6 měsíce plus. Je to něco, jako kde by mohli jako taky využiť tú výhodu mít call centra? Určite áno. Aj my máme skúsenosť. Mám aj pár priateľov, ktorí pracujú v takýchto spoločnostiach a využívajú ten outsourcing, to call centrum na navolávanie tých obchodných stretnutí. Ten hlavný benefit je vlastne to, ako si spomínal na začiatku, je to ťažká práca. Hej, to je, keby sme dolovali podľa mňa niekde v dole. A za mňa tú prácu treba správne rozložiť. Ak mám šikovného obchodníka, tak podľa mňa je neefektívne, aby šikovný obchodník, ktorého hodinová sadzba je značne vysoká, aby navolával cold calling a preosieval vlastne to množstvo, tú kvantitu na tú kvalitu. Hej? To naozaj by mal robiť buď nejaký zamestnanec, začínajúci obchodník vo firme, brigádnik, niekto, kto je na to najatý, alebo externé call centrum, aby to preosial a potom tie lidy už spracováva ten obchodník. Koukáte jako na třeba i velikost firmy, nebo existuje nějaká, řekneme, metrika, na kterou se vydíváte, jak je velká tady ta společnost a řekneme, vy byste jim nedoporučili, že call centrum je pro ní hodný? Úprimne nie. Máme skúsenosť s tým, že poptávajú tú službu u nás aj živnostníci, čiže ako ja vravím one man show, až po firmy, ktoré majú, ja neviem, niekoľko obchodníkov, 8, 10 a potrebujú tam tých lídov naozaj veľa. Samozrejme, pre nás čím väčšia spolupráca, tým lepšia, pretože sme vtedy efektívnejší, ale ja stále hovorím, kým nevyskúšaš, nezistíš. Takže ak má niekto záujem úprimne si to vyskúšať, čo to obnáša, tak my jeho služby určite neodmietneme a našim cieľom je mu dodať kvalitnú službu. Takže od jakýkoliv velikosti, zkrátka. Áno, ja s tým problém v zásade nemám, ale vidím, ako som spomínal, už pri prvých rozhovoroch vidím, či tam je ten potenciál na to, aby to dopadlo dobre alebo nie, pretože ak príde za mňou niekto, kto je živnostník a dáva tam svoje posledné peniaze a očakáva z toho, že behom tejto jednej kampane naraz mu príde neviem koľko nového obchodu a jemu narastie výnos, tak sa samozrejme s ním o tom pobavím. Snažím sa mu správne nastaviť to očakávanie. Neočakávajte od tej služby, že ja vám garantujem, že vám donesiem nový biznis. Vy máte produkt, my spolu vytvoríme call script, my spolu nájdeme tú cieľovú skupinu podľa vášho zadania a to, čo vám ja dodám, je zaškoleného agenta, skúseného supervízora a systém, v ktorom to môžeme sledovať a zároveň na konci vyhodnotiť. Na základe čoho vy sa potom viete fakticky a nepocitovo rozhodnúť, či idete pokračovať v tom ďalej a ideme tie procesy vylepšovať, alebo táto cesta proste nie je pre vás tá správna. Takže ak má niekto posledné peniaze akože na posledný výstrel a myslí si, že mu to akoby niečo prinesie, tak to absolútne nedáva zmysel. A teď si říkal ty věci, co se tam dají ladit, takže když to pokračuje, co se tak jako typicky ladí, aby to fungovalo lépe, aby ty si říkal, aby to třeba nebylo jenom 30 lídů na 1000 kontaktů, ale víc, co se tam tak jako ladí? No, ako som vravel, určitá cieľová skupina, máme prístup vlastne ku všetkým ičám v rámci republiky, vieme ich rôzne filtrovať podľa kraja, podľa veľkosti firmy, obratu, počtu zamestnancov, dávajú tam nejaké kľúčové slova, aby sa naozaj našiel tá správna skupina firiem, ktoré by mohli mať záujem. Druhá vec je ten call script, takže pozrieť si naozaj v tých náslechoch, aká je reakcia tých klientov a ten call script troška ohýbať. Treba si stanoviť aj správny cieľ. Ak niekto príde a bude očakávať od tých agentov, že rovno predajú, tak je to troška mylné. Treba si zadefinovať ten správny cieľ, že je to obchodné stretnutie. Teraz či bude fyzické, alebo bude online, či sa to zapíše do kalendára, alebo sa pošle iba e-mail a podobne. A potom správny výber tých agentov. My tam na tom rozvoláme, príklad poviem 2 alebo 3 agentov a my si vieme pozrieť, kto je ako úspešný, komu to ako sadlo, pretože každý produkt je úplne iný a keď sa budeme baviť o príklad poviem automotíve, tak asi tam bude mať na tom väčšiu šancu človek, ktorý sa proste do toho vyzná, čiže nejaký chlapec, pán oproti nejakej mamičke alebo pani vo vyššom veku, takže snažíme sa tam dávať tých správnych agentov. A potom vlastne v tom druhom kole si môžeme povedať, dobre, z týchto 3 pokračujú títo 2, radšej pôjdeme v menšej kapacite, ale väčšej kvalite. A takto sa to postupne ladí, aby tá úspešnosť bola vyššia. Základ, ako som povedal, systém, reporting.
vychádzať vždy z čísel a nie z pocitov. Takže co říkáte, že vy jako firma, jako call centrum, vy garantujete výsledky, co se týče obchodní schůzek, ale ne zavíráte díly za ty firmy. Áno, a to by som ešte doplnil možno, že ani negarantujem tie obchodné schôdzky, lebo ako som vravel, produkt, call script, cieľová skupina, ale na tom pilote si môžete vlastne otestovať to, ako vlastne táto kombinácia, ako ste to pripravili, keď to niekto navolá, kto má s tým skúsenosť, ako to dopadne. Hej. Presne preto ja rozlišujem, ak niekto za mňou príde na začiatku a povie mi, som ochotný s vami spolupracovať, ale dám vám peniaze iba za konkrétny lead. A ja poviem, ale ja neviem, aký vy máte produkt, akú máte cieľovú skupinu a ja netuším, akú úspešnosť na to môžem dosiahnuť. Takže ak niekto za mňou príde a povie mi, že mi dá iba presné peniaze za konkrétny lead, tak u mňa to indikuje, že ten človek je presne ten nedôverčivý človek voči tým call centrám a zároveň, že nechápe tie logike, ako tá spolupráca win-win sa nastavuje. Pretože to nemôže byť win iba preňho a my to budeme robiť zadarmo. To musí byť ekonomický win-win na oboch stranách. Obchod je win-win, to je prostě spolupráce, kde oba na tom jsou lépe, nejenom jedna strana. To je důležitý furt opakovat. Fungujúce veci sú samoregulačné. Hej. To akože ak niekoho budem aj ja chcieť natiahnuť v nejakej cene, tak jemu to nebude dávať zmysel. Ak niekto mi bude klamať ohľadom nejakých parametrov tej kampane a povie mi, že dosiahnem vyšší úspech a ja dám nižšiu cenu, tak po chvíľke toho volania vlastne zistím, že mne to ekonomicky nevychádza. On minul zbytočne na mňa čas a ja som ukončil spoluprácu. Takže ja mám rád otvorené karty. Na začiatku si povedať naozaj, že kto čo má vlastne za cieľ. My potrebujeme tiež zarobiť nejaké peniaze, aby sme zaplatili tých našich zamestnancov. Zarobili tiež na tom niečo. Ja preto sa rád bavím s tým klientom aj o tom, aká je cena jeho produktu. Aby som si vôbec hneď dopredu vedel napočítať ten business case, čo my musíme priniesť, aby on z tých lídov ešte potom obchoduje samozrejme, takže ten 3-4 sa zužuje, hej, to je databáza, ano. Dovolaný kontakt, lead, potom ten lead príde, koľko z toho príde na schôdzku a koľko z tej schôdzky sa podpíše a ja ešte mám potom jeden dielik a to je, že koľko zaplatí faktúru, hej. Takže tento 3-4 je potrebné vypočítať a preto ma vždy zaujíma cena toho produktu, aby keď to do tej skladačky dám, aby som si vedel porovnať, či za tú cenu, ktorú to my ponúkame, to má pre nich hodnotu a šancu. Ještě jeden dílek mě tam napadá nakonec, ten lifetime value, dlouhodobá jako hodnota za život toho klienta versus všechny náklady dopředu. Beru si z toho jednu věc, co říká, že outsourcování call centra na B2B třeba i B2C může fungovat pouze pro podnikatele, ne nutně, že je sám nebo má 10 obchodníků a má 100 milionů obrat nebo 1 milion korun obrat, ale že má určitou zralost, že chápe, že kampaně jsou experimenty, že to se musí iterovat, že se musí měřit, vyhodnocovat a upravovat ty 3 věci, jak si říkal. No, ten outsourcing ako taký, tá pridaná hodnota toho je, že vám to odobere tú starosť. Hej, samozrejme, verím tomu, že veľa ľudí má zlú skúsenosť, možno s nejakými call centrami, ale však to je aj v nejakom inom biznise. A základ je nebyť znechutený po jednom neúspechu. Hej, existujú dobrí dodávateľia a zlí dodávateľia. Treba hľadať na trhu, či existuje proste niekto, kto mi naplní tú moju potrebu. Pretože ak outsourcujete, zbavíte sa presne tých starostí na zamestnanca. Nábor, fluktuácia, dovolenky, penky, náklady, zase musí tam byť nejaký supervízor alebo vedúci pracovník, ktorý sa o to stará a rôzne tie akoby kolečka dookola. Odíde človek, zase nového zaškoliť a podobne. Keď to outsourcujem von, môže to byť aj kľudne troška drahšie. Ja osobne si myslím, že je to tak akoby jednak jednej, ale aj keby to bolo pre mňa troška drahšie, tak minimálne ak to funguje a dáva to ten biznisový zmysel, že na konci si poviem, prichádzajú mi ľudia, robím z toho obchody, ekonomicky sa mi to vypláca, mám to bezstarostné, tak radšej si priplatím troška viacej, ale nech je tam tá pravidelnosť, nech je tam ten tok. Mám tam obchodníkov, ktorí ma niečo stoja, boli by veľmi drahí, keby nemali tie lídy, hej. Takže tam treba zabezpečiť vlastne tú kontinualitu toho procesu, toho obchodu. Takže, ako vravím, lepšie fungujúci stroj, ktorý je troška drahší, ako nefunkčný a snažiť sa to robiť proste vždy za nula alebo za minimálne peniaze. Podotkli jsme se jako trošku tady toho třichtýře, jak by měly vnímat tady ty firmy. Jsou ještě nějaké jako KPIs, na které by tady ty firmy měly koukat ve spolupráci jako třeba jako s vámi? Oni základne pozerajú na ten jeden parameter,
na základe ktorého niektorí dávajú aj tú jednu cenu a to je, že cena za lead. Hej, v zásade ja tie leady tam dodať viem, on mi za ne zaplatí, ale potom ešte otázka, aké tie leady sú kvalitné. Takže podľa mňa tie základné parametre sú, koľko leadov za koľko peňazí mi vie niekto priniesť a zároveň, aká je relevantnosť tých leadov. Čiže koľko obchodných stretnutí sa mi reálne uskutočnilo, že ten klient aj prišiel. Hej? Čiže on vytvoril, vymyslím si, 100 leadov a ja neviem, na 80% z nich ten klient prišiel a ja som mal možnosť ako obchodník mu niečo ponúknuť, porozprávať sa s ním a podobne. Hej? Takže tam si treba stanoviť tie očakávania, ktoré tam proste sú. A za mňa toto je asi najhlavnejšie, lebo z toho sa potom dá vlastne vypočítať ten ekonomický zmysel. Samozrejme, musím v tom trichtíži dojsť až do konca, až po tú zaplatenú faktúru, ale tá úloha toho externého partnera, toho call centra, nie je podpísať zmluvu. Úloha je dodať záujem, čiže vytvoriť lídy, kde ten druhý partner príde na to obchodné stretnutie. A potom je to už úloha vlastne tej danej firmy, ktorá tam pošle toho obchodníka a už to know-how toho obchodníka je na ňom, aby ten produkt, aby tú firmu predal. Ono jako co si já tady z toho právě obnáším, že to není jenom jako na generování lidí, protože vy máte jako krásný vzor, 1000 možných jako potenciálnych lidí. A teď můžu si pak potom jasně vypočítat, jakou konverzi budu mít i do budoucna. Když řeknu, jako jenom když u vás já přijdu jako ze Sales Hero, tak pak můžu vědět, jakou konverzi budu mít, když budu i třeba do budoucna nahajru si nějakého juniora. Áno, celé je to, aj keby to bolo opačne. Ja napríklad veľmi rád pracujem s benchmarkami. Hej? Čiže keby som teoreticky prišiel do nejakej firmy na riaditeľskú pozíciu, riešiť obchod, a niekto by mi povedal, že máme tu interný tím, ktorý navoláva lídy, obchodníci to spracovávajú, máme také a také výsledky. Ja by som povedal OK a idem si to vyskúšať na externom partnerovi. Pretože ten benchmark mi ukáže, či to robím dobre. Absolútne číslo mi nepovie nič. Ak mi niekto povie, títo prevolajú 5000 dát a dodajú 250 lidov, tak poviem, OK, jeden lid ma stojí toľko a toľko peňazí. Skúsim to u externého partnera, možno zistím, že budú dvojnásobne úspešnejší a ten lid ma bude stať o polovicu menej peňazí. Takže si vytvorím nejaký benchmark. V prípade, že uvidím, že ten externý partner tie výsledky nedodá v takej kvalite, tak si poviem, super, interne to robíme dobre. Takisto sa to dá potom spraviť presne aj naopak. Vyskúšam to u externého partnera a potom to môžem skúsiť doma a zistím, či na tých interných kapacitách a s tou snahou a s tými nákladmi dokážem urobiť tie výsledky, ktoré mi dosiahol ten externý partner. Takže za mňa champion, challenger a treba stále skúšať a porovnávať. Tam je ještě jedna klíčová věc v tom, ty lidi. Jak je nabíráte a co to jsou za lidi, kteří vlastně tady tohle to rádi dělají v tom vašem systému, tyhle cold cally? Buď ich naberáme, alebo používame už našich existujúcich, takže tí ľudia, ktorí u nás dlhšie volajú, tak už ich poznáme. Hej, prešli si rôznymi typmi projektov, takže vieme odhadnúť, či by sa na to hodil, alebo by sa na to nehodil. Je to hodne individuálne a niekedy sa to nedá ani špecifikovať, že naozaj mal som skúsenosť u nás interne, že máme agentov, ktorí napríklad na to B2C, že keď komunikujú s fyzickou osobou na konci, čiže naozaj predávajú nejaký produkt v rámci banky, poisťovne a podobne, tak jeden produkt nič, druhý produkt nič, tretí produkt nič. Dali sme ho na B2B, kde proste dohaduje tieto obchodné stretnutia a tam mu to akože sadlo úplne. A je to hodne individuálne, je to naozaj o tom skúšaní, preto v tom pilote sa snažíme tam dať 3 agentov, nerozvolať to na jednom, aby sme videli, komu to lepšie sadne a snažili sa potom napríklad jeho vybrať a toho najslabšieho vymeniť alebo doškoliť a podobne. Takže je to dosť hodne o tom skúšaní. Zároveň aj tí agenti vám sami povedia, že toto napríklad robiť nechcem. Hej, že radšej budem komunikovať s nejakou fyzickou osobou na konci, ako s nejakým obchodníkom, pretože predsa len tam tá seniorita na tej druhej strane je o mnoho väčšia, keď nabehnem na obchodníka, ako keď budem volať nejakej pani dôchodkyni alebo nejakej mamičke alebo nejakému študentovi. Hej. No právě mě tady jako zajímá, protože ten B2B je taky jako vorišek, protože jak dlouho vám trvá, abyste vyškolili agenta na daného produktu, protože ty produkty se mění, které ty agenty prodávají, ne? Áno, lenže keď si zoberieme, že naozaj ten obchodný proces rozsekáme a my budeme mať na starosti iba ten first calling, ten cold calling a ten cieľ bude dohodnúť obchodné stretnutie,
tak tam ešte nemusí to byť ten agent tak argumentačne veľmi silný na to, aby niečo predal. Hej, tam je naozaj o tom, aby predstavil tú firmu, aby, a to je úloha aj toho call scriptu ho dobre napísať, že ako sa vlastne dostať tomu klientovi do hlavy, aby dal ešte ďalšiu polhodinu alebo hodinu na ten online meeting alebo na to obchodné stretnutie a chcel sa dozvedieť viacej. Je to veľakrát o tom aj, ako ten agent pôsobí. Či je arogantný, alebo je milý. Hej. Čiže tam je veľa tých vecí, ktoré sa do toho dajú primiešať a myslím si, že nie je to až taká jadrová fyzika a myslím si len, že ten človek musí byť prirodzený, musí tomu veriť, že robí dobrú vec, že naozaj je ten prvý článok toho obchodu a není to nič zložité na niekoľkodňové školenia a podobne. Čiže bavíme sa rádovo určite v hodinách. A z jakou úroveň lidí jako domluváte schůzku? Jako domluváte třeba jako i se CEOs, like ne CEOs, ale spíš jako C-level lidi, anebo spíš jdete jako takový ten mid-senior management, anebo jdete jako na trošku nižší pozice? Ono to hodne závisí, že do akej firmy sa dovoláme. Hej. Akože volať do... Ja rozlišujem ten obchod na také dva typy. Jeden je ten korporátny, kde to nemá absolútne zmysel volať. Hej, určite sa keď budem volať niekde do banky, do Alzy, kdekoľvek, tak tam sa dovolá na zákaznícke centrum. Hej. Takže keď voláme potom do takých tých klasických firiem stredných, tak tam sa určite bavíme buď s riaditeľom obchodu, kľudne aj s jednatelom spoločnosti. A za mňa, keď sa bavím s niekým zo zákazníckeho centra, kľudne keby to bol šéf zákazníckeho centra, tak stále je to pre mňa akože nízka pozícia. Ale zase závisí, aký produkt predávam. Hej. Napríklad my predávame produkt aj outsourcing zákazníckeho servisu a ja napríklad necielim na vedúceho zákazníckeho servisu, lebo to je jeho job. Takže keby som mu predal ten outsourcing, tak by som mu podpilil konár. Hej. Takže tam si áno, treba dobre zadefinovať na začiatku, že koho v tej firme hľadám. A naozaj v tých stredných a menších firmách ten decision maker je vždy ten jednateľ, ten majiteľ spoločnosti. Takže jestli tady z toho jako dobře chápu, vy jste skvělá služba pro firmy, co prodávají jako do ty střední a menší společnosti. Ano. Na tie väčšie ani nemáme ambíciu to robiť, lebo vieme, že tam nebudeme mať žiadnu pridanú hodnotu. To je úplne iný typ obchodu. Skvělý. Juraj, na závěr. Teď před natáčením, tak jsme se sešli před studiem a říkal si, uvidíme, jak AI ovlivní naši práce. Jak vidíte budoucnost call centra? Keď poviem aktuálne, veľa ľudí, a či už je to na outsourcingu zákazníckej péči alebo outsourcingu tohto obchodu, veľa ľudí má očakávania, že už teraz tá AI tu je a nahradí tých agentov a vyrieši nám tie potreby a náklad bude nula a výsledky budú super vysoké. Ale skutočnosť ešte taká nie je. Očakávania sú vysoké, vidím to, ale tá skutočnosť ešte taká nie je. Verím však, že keď sa vyrobia kvalitní asistenti, ktorí budú nerozpoznateľní od živého človeka, tak to má veľký potenciál, pretože vtedy už nebudete musieť školiť. No. Ten agent sa bude učiť. V zásade každý ten hovor zo strany toho agenta bude rovnako kvalitný. Vašou úlohou bude to jednoduchšia práca ako práca s ľuďmi, ale otázka je ten čas, že kedy toto dospeje do tej dokonalosti ešte aj v mutácii napríklad českého jazyka. Ja si to vždy porovnávam s jednou mojou skúsenosťou. Vravel som, že som pracoval v banke pred 8 rokmi a vtedy išli do mody tie online banky. A všetci vrali, zavrú sa pobočky a budeme všetko robiť už iba online. A prešlo 10 rokov a pobočky tu stále sú. Až COVID to zmenil, že tí ľudia prestali na tie pobočky chodiť a viacej sa naozaj obchoduje online. Takže uvidíme aj s tou AI. Ja si myslím, že ešte tu nejaký ten rok ten agent bude mať to miesto. A v prípade, že to proste nastane, tak ja osobne sa na to teším, akože treba inovovať. Dnešná doba už je proste taká, že človek, ak nie inovuje, tak zahynie. Ako naozaj treba stále sledovať tie trendy, posúvať sa ďalej, pretože tá konkurencia je obrovská a vás prevalcuje. Skvělý. Juraj, díky moc za rozhovor. Ďakujem za pozvanie. Díky, Juraj. To byl Juraj Harkabuzik, CEO call centra Mediacall. Kdybyste se s ním chtěli poradit, jestli outsourcing cold callingu je pro vás a i další služby, tak se obraťte přímo na něj na LinkedInu nebo běžte na stránky www.mediacall.cz a nebo www.customerhero.cz. Díky za poslech.
Děkujeme, že jste si poslechli další díl podcastu Sales Hero. Aby vám žádný díl neunikl, dejte prosím follow na Spotify a Apple Podcasts. Budeme rádi za zpětnou vazbu. Můžete nás kontaktovat přes LinkedIn nebo naši webovou stránku www.saleshero.cz. Těšíme se příště naslyšenou nebo na viděnou.